Ale čo by vyskočilo? No veď. Hora ako vojna. Starý otec zlavievali. Tá nie? Ale to je mocný ako kôň, veď. Nepojde ešte. Pomôž! Dáva, zmora. To sú také malé, či? Pijte ma tam, aby si No, no, no! Poď. Ešte vyššie musí ísť. Počkaj to. Ja som nakedy. Ja vidím, troška vyššie. Pytla sa mi z ruky tam rozumiem. Uji. Počkaj ešte. To nepojde teraz už tak, musí len vyťahnuť. Vyššie ho daj, len položím ho. Moje ruky. To je ešte väčšia zima, ako keď si takto normálne dodie. Pozor. Pozor ma ten zepsa. Počkaj, ideme. Počkaj, pôjdem. Počkaj, nie, sem ho ťahajte na bok. Počkaj! No. Dobre, Marek. Marek. Ej! Čo tu plačíte? Počkaj! Ura! Varuj! Došte na sve, ideme do piče. Marek, vyšiel na to? Žvartujú. Marek, vyšiel? No, ťahajte. Počkaj. Zoberte sekerky. Mišo! A ty mi stočí. Dáte to, ale... Kokot. To som ti kričal, To naozaj ako cigáni, iba čo? Ako sťaľné. Dobre, všetky? Hej. Barek, tu 10 chvíľkov ideš, veď. Ťahajte to dolu. Dobre.